Yeah! Čau čau, zdraví vás Vito. U nového videa po 1000 rokoch, ty kokos, z našeho gameplayu. Na Happy Wheels! Dáme si play. A BMX Park si dáme hneď. Hneď zrovna si to dáme, zrovna. Na, niekto mi písal, je to v piči. Dobre, nevadí. BMX, jo, to som neviem, či som niekedy to dohral na tomto kanále. Ale nevadí. Poďme. Jupi. Otec so synom inak moji najobľúbenejší charaktery tuto. A to je zrýchľovák. Jedeme jak po masle. Pekný kruhový objazd sme si dali. O, a to sú bodáky. Bodáky, hoppa. Oh man. To bola mina. Možno sa dostaneme do cieľa. Áno, sme tam. Ale to je v prdelke. Nevadí. Ideme ešte raz. Nejdeme, respektíve ešte raz, ale ideme si dať napríklad, čo si dáme. Fuck, posunula sa mi fucking obrazovka. To není dobře. OK. Teraz je to dobré. Potrebujeme speed bridge, napríklad. Napríklad. Jedeme, speed bridge, zase otec. So synom to sú takí atléti naši dvaja. Jej, more! Čo ty to robíš? Poďme si! Otec šlape! Jej, tenisky, fajnové tenisky máš očiňakov. Také to som vždycky bral na telesnú do školy. Wow, to je super. Oh man, jedeme. Ty vole, syn! Aj saltas vieme robiť. To je dobré. Oh man, výborne sme tu pristali, síce bez páteře trošku, ale nevadí. Ďalej tu máme čo? North Pool Rush. Čiže znie to ako dobrý level. Severný pol, presne tak. Máme tu našeho santíka. Jej, elfík nám spáchal samovraždu. Oh man, to čo je? Hoho, ešte sme ho aj prešli, hoho. Vianoce už síce boli, ale nevadí. My sme ako Internet Explorer a myslím, že spadneme. Jupi! Je to tam. Dáme si pokus number 2. Restart fucking level. Jedeme! Moji verní pomocníci, ktorí nie ste ani pomocníci. Oh fuck. Elfik si nám zlámal už nožku, za chvíľu ho prejdeme sánkami. Oh man, ty vole, toto sa nedá. Ej, pokus number 3. A to bude posledný. Sakra more. Niekto musí sa... Môžem sa aj zľaknúť pri Happy Wheels? Presne, elfo sme tu si prešli, neviem, jak to teraz preletíme. Poď sa to... Oh man! Fuck, to... On je dobrý atlet, počúvaj. Fly again, help! Fuck you! Sakra! Santa bitch! Santa bitch? No, a sme v prdelke. Môžete si nasrať s takýmto levelom, ja vás môžem drpkať do ušných bolcu, ďakujem. Portal Freedom, čiže portál slobody, si ideme dať. Zase otec so synom, zase máme sneh. Oh my fucking Jesus, man. Oh man. Damn it. Oh fuck, nie! Oh! Nope, au! Ne, ty čurači hlavičko! O, vlastne tu sme mali ísť. Tak to si nás dobre portu... WTF? A sme na mesiaci. Cítim sa ako Neil Armstrong. Alebo ako sa volal ten čurači hlavom. Ty vole! Syn, ty ešte žiješ? Dúfam, že si poistený. Musím ísť späť. Nope! Syn? O čo sa snažíš? Tak.
Subway Rampage. WTF. Oh! Zastava, neprežiješ. Myslím si, že je to postavené na rovnaké báze. Wow. Ten šofer musí mať dobré hovky. Aj domát, tu je fatty pillow. Celý. Wow! Aj auto lietajú, ty kokos, to je čo? Aha. Jej, McDonald. Dobrú noc. Ďakujem, že som vyhral. Kolik minút máme, dámy a páni? Máme 6 minút, to nám stojí také video za hovinko. Dáme si ešte dve levely a môžeme... Chaos City. Chaos City. Ó, tu si môžeme vybrať charakter, dáme si pána kosačku. Pána kosačku. Pán kosačka, rád kosí trávnik, je to náš... Pozor! Je to náš černošský zamestnanec. Nič proti černochom. Wow! Nie, to je pštras, ty vole. Pokosíme ich, nevadí. Ja som tak zažratý do svojej práce. Oh fuck, to je nechutné. Pokosíme jej aj tie výkaly, ktoré tam robila ona. Vc. Aha. Pokosili sme práve aj týpka, nevadí. Dneska som zažratý do roboty. Uhni, nespí. Čo máš robiť? Oh man. Wow, tak som sa rozbehol. Your ass is mine. Not at all. Not at all, bitch. Because it's mine. Mine. Ešte som mu nezošotoval nohu, nejde to. Nejde to pre túto panku. Dobre, už to ide. Oh. Ty si ďalší na rade. No tak nie si, lebo ty si imaginárny. Čo je do piči, vojna svetov? Uuu! Kosačka! To neutiahne, to je asi diesel. Poď! Uuu! Aj stojky vieme na kosačke robiť, no my sme aký frajeri. Poďme, poďme si. Aj Santu tu máme ešte! Chcel som povedať, mali sme. Svojho brata takto zošrotuješ? Bránček, ja som ťa nechcel zašotovať, ale vieš čo, kosenie je kosenie proste. Keď si máš vybrať medzi kosením a bratom, tak kosenie je prvé. Robím si piču. A je to tam! Si môj! Volím si tebe. Tak, ešte sme ho pokosil a Chaos City sme... Chaos City sa to volalo preto, lebo sme všetkých pokosili a všetci boli potom vychaosovaní. Presne. Hotel. Hotel si dáme ako posledný a môžem sa na to drpkať teraz dneska už, lebo to je veľa hodín a ja musím ísť zajtra do roboty, ty kokos. Oh fuck. Oh. Tak ešte jednou. One more time. Poďme. Oh man. To bolo dobre. To bol skok roka. Ty si dobrý skokan. Skokan obecný. Bohne! Aha! Bim! Zlomili sme si práve nohu. Dúfam, že sme poistení. Práve sme si zlomili aj tú druhú nohu. A voláko nás nechce pustiť, tá druhá noha. Čiže sme... ZASEKNUTÍ! Áno. Wow. Aj čiapku si berme zo sebou, keby náhodou bola zima. Paš, paš, paš. Drž hubu. Do you want to go? Okay. Fuck you. Ahoj, synku a mamička. Kolik máme? Brum. Pozor, idem ja. To je náš druh. Iha! To sme ale dobrí partneri, čo? Oho! Ešte sa vieme aj kúpať.
A utopím sa za chvíľu. Ja som invalid. Dobre, už nemám ani ruky. Zober si to. Zober si. Kľudne si zoberaj tú loptu, ty tlusťoško. Ja som sa utopil, tak aspoň ťa oné trošku poteším. Tak nepoteším. Poteš ty mňa. Daj mi novú ruku. Ok. Vyzerá to zle. Vyzerá to zle. Vyzerá to veľmi zle. One more time. Ilalala. To je do tretice už nie, lebo raz sme sa pokákali. Uuu, ty si skokan more. Pekne sme jej dali. Ani sme si nohu nezlomali teraz. Nemusíme byť ani poistení. Restaurant. Ja nechcem tvoj restaurant. Pretože si hlupáčik. Okej. Ale ja chcem ísť naspäť. Dobiť. Dovidenia. Ešte sa ani dvere neotvorili. Hej, to čo je. Au. Dedo. Sakra. Musím ísť naspäť do výťahu a teď jump. Sakra. Naspäť do výťahu. A teď jump. Dobre. Naspäť do výťahu. A jump. Sakra, to nadskočí. Hovácké podlahy. Ty hovado. Teď. Tak, presne. To som chcel. Berem si sklo. Už nie som invalid, vole. Bác! A loptu si berem so sebou. Sakra! Nie. Kam ideš? Náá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 á
nehrám sa s tebou, lopta. Choď preč. Oto mne. Vyhrali sme! Ešte sme aj smeti robili. Takže, pre dnešnú epizódu by som sa s vami tuto rozlúčil. Nebolo to tak nabité ako baterky od Číňanov, ale aj tak by som chcel podotknúť, že si dám bagetu ešte a rozlúčim sa s vami. OK. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, pridať sa k mafošom a mať výborný deň v práci, alebo v škole, alebo keď máte voľnú, tak to je ešte príjemnejší deň. To vám ho ani nemusím želať, že? Dobre. Takže vidíme sa pri inom videu a zatím papíček.